Pre nás bolo najdôležitejšie v rámci komisie vybrať dielo, ktoré bude nosným prvkom nábrežia, nejakým vizuálnym signálom, dielo, ktoré bude komunikovať s architektúrou a zároveň sa bude od nej odčleňovať, aby vlastne ju nejak oživilo a vytvorilo nejaký kontrast. Myslím, že táto socha absolútne spĺňa tie požiadavky nás v rámci komisie, ktorá vybrala toto dielo. Mňa najviac teda baví na tej soche to, že ona tak vytrča z rôznych kútov, ako v podstate tie farby úplne oživujú monumentálnu architektúru, ktorá vlastne ju obklopuje. Napriek tomu, že je vedľa najvyššej budovy v Bratislave toho mrakodrapu, tak napriek tomu si drží tú svoju dominantnosť a výraznú stopu. Verejné priestory sú jedným z najdôležitejších priestorov v meste. Slúžia ľuďom. Nevidím jeden jediný dôvod, prečo by nemali obsahovať aj umenie, pretože umenie ľudí odjakživa priťahovalo, vyvolávalo v nich emócie, nálady. Proste umenie musí byť súčasťou verejných priestorov, aby ponúklo návštevníkom, turistom aj tento rozmer. A čím je to umenie zaujímavejšie, čím sa o ňom viacej hovorí, tak tým je to lepšie aj pre tie verejné priestory, pretože pritiahne aj to umenie viacej ľudí do tých verejných priestorov, aby videli to, o čom sa hovorí. My sme veľmi radi, že Octahedral Body máme, že je tu, sme s ním veľmi spokojní, nadšení a dúfame, že pritiahne čo najviac ľudí, aby sa na to prišli pozrieť a čo najviac ľudí bude zaujímať, aby o tom hovorili.